Gabriela Hanuláková, trnavská rodáčka, narodila sa 6. marca 1957. S atletikou začínala v rodnom meste pod vedením Anny Vávrovej, Antona Hajmášiho a Libora Charfrajtaga staršieho. Neskôr sa stala členkou Slávie UK Bratislava. Už v mladom veku skončila na juniorských majstrovstvách Európy 1975 v Aténach, v guli aj v disku 8. Na Svetovej univerziade v roku 1985 v Kóbe obsadila 5. miesto v hode diskom. O rok na to sa stala majsterkou Československa v rovnakej disciplíne. V roku 1984 sa stala slovenskou rekordérkou v hode diskom, dosiahla métu 64 metrov. O rok neskôr aj vo vrhu guľov. Rekord drží doteraz. Po skončení športovej kariéry pôsobila ako telocvikárka a trénerka atletiky. V roku 2023 si na slávnosti Atlét roka prevzala ocenenie European Athletic Women Leadership Award. Zomrela 22. januára 2024 vo veku 66 rokov.